Čaute ľudia, moje meno je Tarko a vítam vás pri novom videjku z Chess Simulator 2. Len zase dokým sa nám to načíta, to bude viežde. Čiže je tu so mňou aj Adam. Oni ťa nevidia. Neviem, čaute. Ja som momentálne hrám na PlayStation. Áno, tak asi nejak. Poraď mi, posledná vec, nebudem ináč Áno. dobrých alebo zlých. Nie, to je jedno. Dobre, zlých, lebo ty si vyzeral hustejšie. Dobre, tak začneme asi s Cobblestoneom. Točíme. Je tam P90 Storm. Wow. Točíme. What the fuck? Dá to. Dá. Nevadí, daj ju. Uvidíš, že s ňou vyhráš. Ja som šikovný, ja viem rozhodovať. Snajperku alebo granáty? Snajperku. It is a copyright. Dobrá zbraň. Náhodou. Ako kaša dokážem. Ty kokšo. Prosím, ja už... Super, niečo normálne. Niečo normálne, super. Už to nie je len šedá. Už to je aj tmavo, modrá. Wow, to je jaká snajpra. Wow. To je skill, ty vole. Teraz si ma nevšímajte, prosím vás, lebo toto bude také, že... What the fuck? Som tam tagoval, alebo Kieho? Niekoho. Ja chcem už ďalší level. Ešte koľko mi chýba? Čo? Mne už chýba tak málo? Aha, tak poďme otvárať casey. Čiže dáme si glowed. Točí ma černé oči. Točí dokola. Zastrel ho, ne? To majú spoluhrať, ja neviem. Ja viem. Ja tam chcem niečo normálne, konečne, prosím. Star Trek, aha, dobré. Tak asi nič dobré. Kedy to mám vydať? Toto video, čo teraz točím. Ja sa ťa niečo pýtam. Wow, no, kedy to mám vydať? Dneska či zajtra? Ok. Čiže toto videjko vydám zajtra. Áno, asi tak nejak. Nie len kameraman, ale aj osobný poradca. Veľmi, ja som taký kameraman, že... Že to až boli, ja viem, že keď si minule nenatočil ani zvuk. Chápem. Áno, ja som jeho bývalý kameraman na jeho bývalom kanále. Bývalom. Ktorý ešte mal stále veľký úspech. Aha, tých 8 odberateľov, že? Svager. Akože to už, ja som si zmenil iba meno, ako to potom, o to pokoj. Čiže, keď budete chcieť natočiť aj ask, tak mi napíšte nejaké tie otázky. Čo? Chudák, zabili ťa. Ďakujem, že si milý na svojho druha. Neviem. Na svoju družku. Rebels. Jasné, videl som. Star Trek USP. Star Trek. Čiže... Co tam teraz spadne? Max 7 sonar? No, ešte. Sa dá. Smutno. Čo to? Prosím ťa ticho, lebo ešte nikdy nevytočím ten gold. Galil R. Blasant. No keď si chceš kúknuť moju zbierku nožíkov a tak ďalej. Predal si nožík? Som predal ten najlepší nožík, čo som mal. Smutno. Ja viem. Vieš, že to je smutno? A vieš, ktorý som predal? Ten tvoj červený, malinký. Vieš? Krásnička. Ideme si niečo kúpiť zo shopu. Ideme si niečo cucnúť. Cucnúť do shopu. A čo si také môžeme cucnúť? Dáme si
Glue, alebo čo? Alebo čo? Jako čo? Čo si o sebe myslíš, ty čulín? Let's go. Tu nič není. Winter. Sa mi jedine, čo sa mi ľúbilo, neviem, v ktorom to určite nebolo. Tam kúkaj, si. Zastrel ho. Neviem, tam je druh. Tak si míň na ňo many. Náboje. Tu nie sú obmedzené na budine. Kúpim si tú, čo máš aj ty. Ďakujem. A makačko krásne úplne. Vytočené slušne. Kappa. Kappa. Nejak trošku prehrávaš, ne? Vyhrám, ja som ten modrý. Jej. Star Trek. Super, kúkaj, ružovka. Krásne. Že jo. Točí má celné oči. Toč sa dále. Toč sa dále. Aha. Tak dneska si ten gól nevytočím. Aha, vidím, že si ho vôbec netrafil. GG. Trafil. Kúkaj na tento skill, dobrá? Ding ding. Vidím, skoro ťa 4 zabili. som sundal. Skoro ťa zabili, ale v pohode. Super mi zabili. Točí sa to. Koľko máme minútiek? Tu už mám 6 minút. Dám to dneska na 10. Collect them head mail. Ďakujem si. Čo tam ešte dáte? Čo tam ešte nedáš, počujem? Nič. Či nie ešte? Ako nie? Umýla si. Počula. Umýla si. Už skoro nič nepočuješ. No, som polomotená. Smutná. Na normálnom živote, kebyže ťa trafím s hentakou zbraňou, jak tam máš ty v tej hre, tak ťa zabijem na jednu ránu. Čo myslíš, že som dovolená? Ono táto zbraň strelí asi 3 strely po sebe, vieš? No, To je vidíš. špecializácia, kúkaj na mňa. To je jak to, že si sa dohyloval? Toto je taká špeciálna postavička, že hrdinovia ty sa nedohylujú. Počkaj. Ešte mám 8 minútiek. Ešte vytočím 2 casey a končím. Toč sa. Aha. Toč. Poslednú. A není tam počuť, si myslím. No myslím si, že nie. Počkaj. Nastavíme si jazyk na ruštinu, dobrá? Igen, počkaj. Dobre, tak. Čaute!